Dlho očakávané reformné leto zamerané na obnovu Slovenska sa akosi nekonalo. Miesto toho premiér Matovič šantil bez rúška na svadbe svojho kolegu, na Facebooku pretrčal svoje tenisvočky a vyznal sa, že má rád také dni, počas ktorých môže, prepačte, ale citujem ho, nasrať kopu ľudí. Obnove sa venoval aspoň magister Boris Kollár, a to konkrétne obnove vozového parku mamičiek svojich 11 detí. No a nedávno vyšlo najavo, čomu som ja najprv ale vážne neverila, že si písal s nejakým transexuálom, chlapom, ktorý mal teda ženské prsia, ale aj penis. Ale on chce byť ona. No s takýmto dákym si náš pán predseda parlamentu dopisoval. A svoj nový erotický objav chcel Boris, prepašte, ale zase musím citovať, nejde to inak, vyšukať tak, ako svojho času tú 15-ročnú... Šukať je v polštine hľadať. Hľadať, áno. Čiže nič také závažné zase nechcel. Vyhľadať ho chcel. No, a tak nás teda potešila aspoň jedna správa, nás tu v sedmičke určite, že Andrej Danko sa opäť stal predsedom SNS. Ale tak húra, to, že, no, že premiér chce nasrať kopu ľudí, tak to je jedna vec, ale druhá vec, a to treba povedať, že sa mu to darí. To je dôležité. A tuto ten pán Kollár, že si dopisoval s transexuálom, všetci sme rodina. Ja chápem, že chcel vyšúkať toho transexuála, však s ním dieťa ešte nemá, vieš. Myslíš, že do počtu, no, hej? Jasné, aby bolo aby... niečo. Čo sa Matoviča týka, tak mňa Matovič, citujem, nasrať nemôže, lebo ani to si nezaslúži. A čo sa týka Borisa Kollára, tak on chcel hľadať, či vyhľadať toho transexuála, aby som sa slušne vyjadril. A možno hovoril vtedy, že bol zvedavý, až ako ďaleko to zájde. Mm-hmm. Ale ja mám taký dojem, že možno chcel vyskúšať, či sa s ním dá splodiť 12. dieťa. No. Vy si teraz poviete, že technicky to nie je možné, ale to nepoznáte Kollára.